Jedna z vecí, ktorú zistili sme postupne, s Petrom sme sa o tom nestihli baviť, lebo všetci sa tešíme z toho auta, celá redakcia, kameramani, fotografi, strihači, aj písatelia, všetci. V režime Sport Plus to auto nakoniec buble a hučí viac výfukom, alebo teda výfukmi, lebo však 4 sú tu, ako keď to máš v tom režime Race. A každý má tendenciu zapnúť ten najviac režim, lebo keď chce z toho auta čo najviac dostať, ale v tomto režime, nie je to prvé auto mimochodom, ktoré to tak má, že vlastne Sport Plus, čiže nejaký nižší režim, ktorý nemá taký dôraz na maximálny výkon, dynamiku a všetko to, ale je to teatro, tak v tomto režime to tak hučí, že absolútne na mieste je povedať, že talianské autá sa absolútne môžu červenať, čo dokážu v porovnaní s týmto autom. Tá akustika, ktorá je k dispozícii, o to viac, keď si uvedomíme, že je rok 2025, pre ktorý to auto bolo v podstate 24-25 homologované, že to je čosi ukrutné. To je proste, to nemá období. Najlepší bača na Slovensku, možno sú aj také preteky, také súťaže v tej strelbe bičom, že im merajú decibely, že kto, tak Mercedes by to vyhral na Slovensku. Nemáme baču, ktorý vie plieskať bičom tak, ako toto auto v tých otáčkach medzi 3 až 5,5. Pekne. A toto bude robiť. Sú riešenia, sú autá, ktoré to urobia párkrát a potom prestanú, lebo výfuk je taký nažhavený, že treba, aby sa vychladil. Toto to bude robiť. Ty si hovoril, že v tom race režime toto až tak nerobí? V race režime to plieská trošku, máme dojem, že menej. Hej. Lebo v race režime tie auta plieskajú skutočne, to čo som cere vysvetľoval na Veselkajcane, že to plieskanie je skutočné u tých GT-čkových aut, lebo to tak má byť. Toto je aj trošku taká ohurovačka, aby to tak robilo, hej.